Dobrý deň, vítajte na webe androidportal.sk. Ja som Lukáš Zachar a dnes by som vám len v rýchlosti chcel predstaviť novú hru Angry Birds Space, ktorá svojím spôsobom je nová, svojím spôsobom nie je nová. Každopádne je to pokračovanie už naozaj tradičnej hry pre smartfóny. Takže poďme sa pozrieť rovno do hry. Ako už názov naznačuje, ide o pokračovanie, ktoré sa odohráva vo vesmíre. A toto pokračovanie prináša pár zaujímavých prvkov, napríklad to, že budete strieľať tieto nasrané vtáky priamo na také mini planetky, na ktorých sa budú nachádzať prasiatka. To znamená, že okrem toho, že budete musieť trafiť presne, sa budete musieť vysporiadať aj s gravitačnými poliami a rôznymi inými prekážkami. Čaká vás teda 60 levelov a sú uzamknuté na takýchto pekných planétkach. My teda začneme na tej prvej. Ako vidíte, ja už som pár levelov odohral. Nie je nejak extra veľa, ale poďme sa pozrieť teda od začiatku, ako to vyzerá. Takže prvý level. Ako je vidieť, táto verzia prichádza aj s reklamou, čo je naozaj niečo, čo mi v tejto hre momentálne prekáža. Viem, že na Google Play príde aj verzia, ktorá bude pravdepodobne platená a ktorá už tieto reklamy nebude obsahovať. Vedia byť naozaj nepríjemné, hlavne preto, ak máte trafiť prasiatka hlavne v tejto vrchnej oblasti, kde to tá reklama zakrie. Ako vidíte, tak tá trasa toho vtáka je mierne krivá a kriví sa hlavne, keď vôjde do toho kruhu, ktorý znázorňuje to gravitačné pole tej planétky, v ktorej sa nachádzajú tie prasiatka. No tak to sa mi teda nepodarilo. Takže ako som povedal, ide o takú staronovú hru, ktorá priniesla pár naozaj zaujímavých vylepšení a ak ste fanúšikom série Angry Birds, tak sa to rozhodne oplatí stiahnuť a oplatí sa to zahrať. Zabije vám to nejakú tú minútku, ak sa nudíte a je to naozaj sranda, teda ak sa vám páčia hry takéhoto žánru. Toto bolo také krátke predstavenie novej hry Angry Birds Space a moje meno je Lukáš Zachar a vy ste túto recenziu sledovali na webe androidportal.sk. Zase na budúce.